komunita priateľská deťom a mladým ľuďom je o rešpekte, je to o otvorenosti, je to o rozmanitosti, je to o tom, že sa takáto komunita zaujíma o mladých ľudí a zaujíma sa o to, čo chcú povedať, zaujíma sa o ich hlas a o ich potreby a následne sa spoločne s nimi participatívnym spôsobom snaží tieto ich potreby naplňať. A zároveň, čo si potom myslím, že je benefit aj pre tú komunitu je, že častokrát hovoríme, že mladí ľudia nič nevedia, k ničomu sa nemajú, sú leniví, alebo dokonca, že sú ako keby tými dôvodmi nejakých patologických javov, ktoré v tej komunite nechceme vidieť. A ja mám pocit, že ak sa im dáva priestor, ak sú ich potreby a ich nápady vypočuté a vytvára sa priestor na to, aby ich mohli realizovať, tak je potom ako keby oveľa menej tých javov, ktoré súvisia, neviem, napríklad s ničením verejného priestoru, so záškoláctvom, s nejakým vandalizmom, s násilím a podobne. A že skôr tá komunita potom profituje z toho tak, že má tých svojich aj mladých ľudí ako členov, ktorí sú zdraví, rozvíjajú sa, je im nie dobre a chcú sami prispievať k tomu, aby tá komunita sa rozvíjala a rástla.